Jedná sa o audiotechniku USB, jedná sa o audiotechniku, jedná sa o audiotechniku AT2020. Je to audiotechnika AT2020 USB+, čo je vlastne Vážne? Takže čaute, ja som Ready a dnes mi prišiel konečne dlho očakávaný balíček z predajne Musiker.sk a je to konkrétne tento mikrofón. Je to mikrofón Audiotechnika AT2020 USB+, čo je kondenzátorový smerový USB mikrofón. Jedná sa o jeden z najviac používaných a najrozšírenejších produktov od spoločnosti Audiotechnika, čo sa týka tejto cenovej relácii. Tento mikrofón ma vyšiel na 169 €, čo nie je dobrá, ale relatívne až tak zlá cena na to, že tento výrobok je naozaj kvalitný a môžete ho používať na či už nejaký podcasting alebo nejaké domáce štúdio, po prípade streamovanie, komentovanie videí a podobne. Je to naozaj výrobok, u ktorého platí, že cena lomeno kvalita, pomer cena a výkon, takže naozaj si myslím, že za tie peniaze to určite stojí. No ale poďme sa spolu pozrieť už, čo je vnútri tohto balenia, aby sme to mali z krku. Ja som jebnutý. Dobre, tak čo sa týka vzhľadu tohto balenia, tak nemôžem povedať, že by vás na prvý pohľad naozaj nejako toto balenie svojim dizajnom ohúrilo. Keď si to môžem porovnať s mikrofónom, napríklad také Behringer C1, čo je XLR mikrofón, za cenu 45 € je dodávaný spolu s prepravným kufrom, čo je naozaj si myslím, že veľké plus, čo sa týka mikrofónu práve s takouto nízkou cenou. No samozrejme, vzhľad tohto balenia nejako neovplyvňuje to, čo sa nachádza vo vnútri, takže po rozbalení, respektíve otvorení krabice, môžete nájsť samozrejme manuál, ktorý je v anglickom jazyku, nejaký doklad, registračná karta o zakúpení produktu a ďalšie podobné blbosti, ktoré nájdete v každom jednom balení. Wow, krásna pena. OK, začnem skôr asi týmito menšími drobnosťami, ktoré sa nachádzajú spolu v tomto balení. Je to naozaj relatívne pekná krabica. Pekné vrecko, alebo ako to mám nazvať. Podobné môžete nájsť pri produkte, ako je napríklad Auna 900B Black, alebo akákoľvek iná farba. Vo vnútri tohto balenia sa nachádza USB kábel, ktorý má, myslím, že dĺžku okolo 2 metrov, nie som si teraz istý, čiže nechcem vás klamať. OK, takže tu máme kábel. Ďalej sa v tomto vrecku nachádza, počkajte, ja to rozbalím, ešte som to nerozbaloval, je to doslova do písmena unboxing. OK, takže finálne sa mi to podarilo. Tu nachádza takáto skrutka, ktorá vlastne slúži na... Kamera so mnou nechce spolupracovať. OK, takže v balení sa nachádza aj takéto stojanové uchytenie, ktoré sa dáva práve na tripod, ktorý je tiež súčasťou tohto balenia, ktorý si ukážeme už o chvíľu. Čiže takto nejako vyzerá tripod, ktorý je dodávaný spolu s týmto mikrofónom, čo si myslím, že je relatívne plus. Mikrofón za túto cenu by naozaj mal niečo takéto práve obsahovať. Momentálne sa mi to asi nepodarí odlepiť, nevadí, to sú tie zákony schválnosti. Som mal porovnať tento tripod s podstavcom, ktorý je dodávaný napríklad mikrofónu Blue Yeti, tak je naozaj miniatúrny. OK, takže tu môžete vidieť spomínanú audiotechniku. Musím upozorniť, že toto je verzia
AT2020 USB+. A jej predchodcom je verzia len USB bez označenia plus. Líšilo sa to tým, že predchádzajúca verzia nemala na tele mikrofónu reguláciu hlasitosti ani plugin na slúchadlá, ktoré nájdete na zadnej strane tohto mikrofónu. Naozaj to prevedenie je celkom výborne urobené, pretože naozaj máte pocit, že nedržíte v rukách hračku, ale naozaj už profesionálny mikrofón. Myslím, že môžeme pristúpiť rovno na test kvality tohto mikrofónu, na ktorý sa neskutočne teším. Dámy a páni, práve počúvate audio z mikrofónu Audio-Technica AT2020 USB+, a musím povedať, že to audio je naozaj špičkové a to, čo sa píše o tomto mikrofóne, že má naozaj minimálnu hranicu šumu, je naozaj pravda, pretože ako môžete práve počuť sami, tu nie je nič, čo by som mohol vytknúť, a to aj napriek tomu, že tento mikrofón sa momentálne nachádza asi 50 cm od môjho veľmi tichého počítača, ktorý má FX-kové AMDčko, čiže väčšina z vás, ktorí sa trochu rozumiete do počítačov, tak viete, aký je tento stroj v úvodzovkách tichý. Nemám čo k tomuto audiu fakt vytknúť, je naozaj super, a ak ho môžem porovnať s mikrofónom Blue Yeti, čo je naozaj najčastejšie porovnávaný mikrofón práve s touto audiotechnikou, za mňa musím povedať, že Audio-Technica určite vyhráva. Aspoň je to taký môj subjektívny názor, ale ten si musíte urobiť každý sám. Takže toľko z testu nového mikrofónu Audio-Technica AT2020 USB+. Dobre, tak na záver tejto recenzie by som už iba chcel povedať, že naozaj mojimi rukami prešlo už nespočetné množstvo mikrofónov, čo je také šťastie v nešťastí, že ich viem už ohodnotiť. Začal som od Downy cez Behringer, skúšal som Blue Yetiho napríklad, alebo Rode. Hovorím skúšal, pretože ak by som mal Rode, tak naozaj neriešim iný mikrofón, pretože Rode je Rode, ale za cenu 500 € si môžete kúpiť už kopu iných vecí, podstatne dôležitejších. Ale čo môžem povedať, tento mikrofón je podľa mňa asi najlepší z tej cenovej kategórii, čo sa hýbe okolo tých 200 €. Naozaj stojí tento výrobok za to. A už je len na vás, či chcete naozaj investovať až takéto peniaze do toho, respektíve je na mieste otázka, či sa vám to vráti a či sa vám to vôbec oplatí, pretože ako som spomínal, 169 € je relatívne vysoká cena, za ktorú si môžete kúpiť naozaj aj viac iných vecí. A len také malé doporučenie pre mňa, ak naozaj ešte ste v tej fázi, kedy sa rozhodujete, či investovať do tohto mikrofónu, alebo lepšie povedané, že či sa vám oplatí za to investícia, pretože ešte ani sami neviete, akým smerom sa chcete uberať, tak si zvolte lacnejšiu variantu. A podľa mňa naozaj jeden z tých najlepších lacnejších variant je napríklad Auna 900B, a to je naozaj mikrofón za, myslím, že teraz sa pohybuje cena okolo 60 €, 65. To je naozaj už si myslím, že lepšia cena pre toho, kto nevie, či a do akej miery bude používať tento mikrofón. Dobre, takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Tak a teraz bacha, pretože nasleduje najprofesionálnejšia recenzia, akú ste v živote videli. A ako takto toto mám hovoriť? Áno, môžeš. Tak ten zvuk je úžasný. Rozostávaný dom, paneláky, bordel, potrubie, vodovodné, kanalizačné, decká sa tam hrajú, húkajú do neho a to je počuť presne to isté, čo tento mikrofón. No ja by som za neho 200 € nedala, ani keby som ich našla. No. Stačí? Môžem ťa dať do videa? Čo? Môžem ťa dať do videa? Ukáže, čo to je.